Novoročné priania si zavinšovali vo firme so stavebným materiálom síce niekoľko dní po 1. januári, ale spolu so svojimi zákazníkmi, obchodnými partnermi a priateľmi netradične pri guláši. Neodmysliteľnou súčasťou príchodu nového roka sú novoročné priania. V poslednom čase sa však vraciame k niečomu viac hmatateľnému, k niečomu, čo nás viac poteší a najmä čo nám umožní stretnúť sa s priateľmi. Novoročný guláš ako súčasť novoročných prianí uvarila pre svojich zákazníkov či obchodných partnerov firma MPL Žiar nad Hronom. Každý rok je taká tradícia, že chceme si usiť tých zákazníkov, či už tí, ktorí celý rok berú, alebo nejaké tie menšie obchodíky, ktoré riešia. V podstate nech sa cítia dobre, nech vedia, že nie je to o biznise, nie je to o peniazoch, je to aj o nejakom srdci, o nejakom vkuse. Človek sa snaží nielen predať nejaký produkt, ale tým ľuďom v podstate niečo poradiť, pomôcť. Čiže keď sa stretneme viacerí tu, myslím, že veľmi dobrá zabava je. Oni vidia, že jednoducho my sme tu pre nich. Takže kvôli tomu. Každý rok sme varili nejakú kapusničku, nejaký gulášik, tentokrát zase je to guláš. Nejaký punč je, síce nech si predržia chlapci troška Vianoce, tí stavári predsa len začínajú nejaký ten druhý, tretí týždeň, ak teda majú tú prácu, takže v podstate nejakým takýmto štýlom sa im snažíme čosi povedať, že máme ich radi. Možno dnes žijeme v trochu neosobnej a pretechnizovanej dobe, ale vo firme MPL Žiar nad Hronom si našli priestor pre tradície a dobré zvyky. A dajme si ruku na srdce. Dobré jedlo s dobrými priateľmi nás vždy poteší.